informatika má to šťastie, že mladí ľudia majú záujem o štúdium informatiky a zároveň aj zamestnávateľia požadujú a chcú ďalších nových odborníkov v tejto oblasti. Takže informatici majú zaujímavú prácu a ešte aj veľmi dobrý plat. Zvlášť v dnešnej dobe, kedy prichádzajú na nastupujú nové technológie, sme tesne predvečer nových technologických revolúcií, hlavne nasadenie umelej inteligencie, teda algoritmov, ktoré umožňujú strojom, zariadeniam, aplikáciám učiť sa podľa toho, ako reaguje zákazník, ako reaguje užívateľ a prispôsobovať sa jeho potrebám. Internet vecí, kde vzdialené riadenie, intelektuálne riadenie rôznych vecí, predmetov, ako sú regulátory, ako sú osvetlenia, kúrenie, uzamykanie brán a tak ďalej, a autonómne vozidlá. To všetko sú nové technológie, ktoré sú tesne pred spustením a pred masovým nasadením. A my potrebujeme odborníkov v oblasti IT, ktorí by tieto technológie zvládali, rozumeli týmto novinkám, vedeli ich pomôcť implementovať a používať, užívateľom, ľuďom používať. A potrebujeme ale hlavne, aby Slovensko dokázalo prispieť k vývoju nových aplikácií a nových technológií aj pre náš priemysel, ktorý drží ekonomiku Slovenska, teda aby tie produkty boli nové, aby tá výroba bola efektívna, ale aby prichádzali aj úplne s novými riešeniami. A myslím si, že Slovensko na to má.